Dočkali sa. Kina konečne otvárajú svoje brány aj v Galante, avšak za dodržiavania prísnych opatrení. Budú si môcť návštevníci pri dobrom filme vychutnať atmosféru aj s popcornom v ruke? Uvoľňovanie opatrení v Galante poteší aj milovníkov filmov. Galantenia si od stredy môžu vychutnať filmovú atmosféru v kine alebo na amfiteátri. Vnútorné kino sa otvára 2. júna v stredu od 19. hodiny a priestory amfiteátra sa potom otvoria 3., čiže o deň neskôr o 21. hodine. Kapacita kina môže byť naplnená maximálne na 50%, pričom musia návštevníci dodržať tzv. Šachovnicové sedenie. Táto podmienka neplatí iba v tom prípade, ak do kina prídu rodinní príslušníci, tí môžu sedieť vedľa seba. Pri vstupe si každý musí dezinfikovať ruky, vstupuje sa s rúškom a plus ešte musia vyplniť takú tabuľku, kde zbierame kontakty, keby sa náhodou niečo udialo, aby sme vedeli tých ľudí kontaktovať, čiže to len telefónne číslo. My sme zakúpili z prostriedkov, ktoré nám poskytol Audiovizuálny fond Slovenskej republiky, jedno veľmi zaujímavé dezinfekčné zariadenie, ktoré pracuje na princípe rozptylu dezinfekčného prostriedku na takú jemnú paru, ktorá potom si sadne na všetky dezinfikované predmety, ktoré sú 100% vydezinfikované, to znamená, návštevníci sa nemusia vôbec obávať. Pre divákov je prichystané bohaté množstvo filmov, ktoré nemohli byť kvôli zlej epidemiologickej situácii odpremierované. Tie filmy, ktoré už sú vyrobené, tak vlastne teraz pôjdu do distribúcie, teraz budú mať premiéry, takže môžeme sa tešiť, že každý týždeň bude nejaká premiéra. Prvý film začíname Hokejový sen, tým, že teraz prebiehajú majstrovstvá sveta, tak sme zaradili takýto dokumentárny film o slovenských hokejistoch. A druhý film vonku na amfiteátri bude nemecká komédia Nightlife. Je to tak na odľahčenie, aby sa ľudia trošku zabavili. Výbornou správou je aj to, že si diváci môžu dobrý film pozrieť s popcornom v ruke. Lebo kina majú výnimku, takže bude aj vonku, aj vo vnútornom kine bude aj popcorn, aj občerstvenie. Takže toto máme povolené. Petra Sabová, Televízia Krea.